fyllt av alla, full av makt och härlighet. Jesus, det klara morgonstjärna, jag vill lyfta mina händer, jag vill se och kryssa Jesus. Jesus, konungarnas konung, du skönaste utav alla, full av makt och härlighet. Full av makt och härlighet. Och Jesus, den klara morgonstjärna, jag vill lyfta mina händer, jag vill tillbe dig. Let's just applaud him this morning. Can låt oss bara ge honom en pojme spolu zatleskat pánovi dnes ráno. Hallelujah. Hallelujah. Oh, we love you so much, Jesus. My tě milujeme, Ježíšu, z celého srdce. My tě milujeme tak velmi. Lord, you are the one. Pane, ty jsi ten, který prebývá v neprístupnom svetle. Ty si oblíkáš svetlo ako svoj odev. Tvoja sláva naplňa nebesia i zem. Tvoja vernosť je až za naším porozumením. My ťa ctíme na tomto mieste. My ťa uctievame na tomto mieste. Duchu živého Boha, naplň tuto svätyňu dnes ráno, tak ako na každom zhromaždení. Hovor k nám znova. Osláv Ježíša. Nech on je oslávený a vyvýšený. Ďakujeme ti, že všetci ľudia, muži, ženy, budú pritiahnutí k tebe. Ježíšu, ty si náš milovník na veky. Ty si náš spasiteľ na veky. Ty si náš majster na veky. Ty si náš král na veky. My budeme na veky vekov ťa uctievať. My ti ďakujeme za to, čo robíš tu na tomto mieste počas tohto týždňa. Ďakujeme ti za túto cirkev. Ďakujeme ti za každú službu, ktorá je tu zastúpená. Pane, nech tvoje slovo rastie. Nech sa rozmáha na európskom kontinente, na kontinente Afriky a Ázie, v západnom svete. Otče, v mene Ježíša, osláv svoje meno. My ti ďakujeme za to. Daj nám uši na to, aby sme mohli počuť. Oči, aby sme mohli vidieť. A srdce, aby sme mohli vnímať a rozumieť to, čo dnes k nám budeš hovoriť. Nedopusť, aby sme odišli z tohto miesta rovnaký, ako sme prišli. My ťa o to prosíme v mene Ježíša Krista. Amen. Poďme to spievať ešte raz. Poďme mu ešte raz, poďakovať. Pane, my ti ďakujeme. Hallelujah. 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 Well, are you
excited in here this morning. Stejně z ráno nadšený na tomto místě. Lodos rupati. Pojďme dát pokryk radosti Pánovi. You can be seated. Můžete se posadit. Wonderful to be with you again this morning. Je to nádherné, že dnes ráno můžeme být spolu znovu. Isn't the Lord just wonderful? Či je Pán nádherný? And I think Swedish people are wonderful. Já si myslím, že Švédi jsou takisto nádherní. How many of you are from other nations? Let me see your hand. Kolik z vás jste sem přišli z jiného národa? Wow, podívejte se na to. Pastor Ulf was telling me last night that there's almost 60 nations registered. Pastor Ulf mi včera večer povedal, že je to asi 60 národů zastoupených. Boh vás velmi požehnaj. Vy vedoucí a pastory, you take what was preached last night. Vezměte to, co bylo minulý večer kázané. Nech to Boh uvarí vo vašem vnútri. And preach it real strong in your countries. A potom sa vráťte do svojich krajín a kážte to naozaj silno. Amen. Liberate the captives. Amen. Vyslobodte zajacov. Amen. Haleluja. Amen. I want you to open your Bibles with me this morning, please. Chcem, aby ste dnes ráno spolu so mnou otvorili svoje Biblie. The book of Isaiah. Do knihy Izajáša. Do 6. kapitoly. Let me say this while you're opening. Zatiaľ, čo si to otvárate, poviem toto. Din Bibel. The bookstore. Na našom knižnom pulte. Word of Life bookstore. Knižnom pulte Slova života. Several of our books and videos out there. Je niekoľko našich kníh a videokaziet. Dovolte mi zmieniť aspoň niektoré. Táto kniha je asi najobľúbenejšia z tých, ktorú som napísal. Božia bázeň. Nájdi kľúč k intimnej známosti Pána. Is in the Swedish language. Svenska. But if you don't read Swedish, you can get it in English. Je to aj vo švédštine, aj v angličtine. Táto kniha jedná s faktom, že Boh hovorí, ešte ste ma ani nezačali poznávať, až dokiaľ nemáte Božiu bázeň. Tajemstvo Hospodinovo je pre tých, ktorí sa ho boja. Boh zdieľa tajnosti svojho srdca s jeho intimnými priateľmi. Nie len s jeho s ľuďmi, ktorí sú okolo neho. A tí, ktorí sa ho boja, to sú tí, ktorí sú intimní priatelia. Jedna žena, ktorá čítala túto knihu, bola zviazaná v alkohole, 24 rokov bola na drogách a mala zlozvyk fajčenia cigariet. Posadila sa a prečítala celú knihu. Nemohla ju odložiť. Na konci toho dňa, keď skončila celú knihu a dočítala ju, výsledkom Božieho slova, ktoré je v tejto knihe, ona bola úplne vyslobodená z drog, alkoholu a cigariet. Halleluja! This is our newest book. Toto je naša najnovšia kniha, just came out in English about a month ago, ktorá vyšla v angličtine len pred mesiacom. Called Pathway to His Presence. A tá sa nazýva Cesta do jeho prítomnosti. Pathway to His Presence. Vägen till hans närvaro. Removing barriers to intimacy with the Father. Odstraňovanie bariér ku intimnému, ktoré bráňa intimnému vzťahu s Otcom. Je to kniha, ktorú sme my s mojou manželkou napísali. And it's a devotional. A je to taká kniha zasvetenia. Na 40 dní. Je to mocná kniha a môžete ju si takisto kúpiť. A potom tam máme dve videokazety. Koľko z vás ste boli pozbudení posolstvom minulého večera? Toto video sa nazýva Svetosť a jedna z tým, čo som kázal minulý večer, ale ide ešte do oveľa väčšej hĺbky. Na tomto videu nájdete 3 zhromaždenia. Minulý večer som spomenul o tom, že Boh ma vyslobodil od ducha chtíča alebo vášne v roku 1985, 6. mája. Po roky som bojoval so slobodou v tejto oblasti. Nemohol som prísť na to, prečo som nemohol byť vyslobodený, a Boh mi ukázal, prečo. V tomto videu, ktoré sa volá Môžeš
byť slobodný od hriechu alebo kráčať slobodný od hriechu. Je to video, na ktorom je jasne ukázané, prečo dnes máme veriacich, ktorí nedokážu byť vyslobodení z určitých hriechov. Mnoho ľudí nám napísalo z celého sveta o tom, ako ich Boh vyslobodil potom, ako pozerali tú videokazetu. Amen. All right, are you in Isaiah? Okay. Takže ste v Izajašovi? Amen. Amen. All right, verse 1. Verset. Kapitola 6, verš 1. Uzziah died. Roku, ktorého zomrel král Uziáš, videl som pána. Sedieť na vysokom tróne a povznesenom a podolok jeho rúcha naplňoval chrám. Serafíni stáli nad ním. Každý mal 6 krídel, dvoma zakrýval svoju tvár, dvoma zakrýval svoje nohy a dvoma lietal. A volal jeden druhému a hovorili, holy, svetý, holy, svetý, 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 svetý. Hospodin zástupov, celá zem je plná jeho slávy. A pohli sa základy prahov od hlasu volajúceho. A dom sa naplnil dymom. Minulý večer, kedy som kázal, som sa odvolával na túto pasáž, ale dnes chcem o tom hovoriť ešte do väčšej hĺbky. Toto je rok okolo 700 pred Kristom. Enters into the temple. Han går in i templet. All of a sudden, helt plötsligt, the veil is no longer before him. Izajáš vchádza do chrámu a zrazu tá opona nie je pred ním, transported out of his body, ale je prenesený zo svojho tela into the very throne room of God. Priamo do Božej trónej miestnosti. Dovolte mi povedať toto. Boží trón je úžasné a nádherné miesto. Keď premýšľam o tejto trónej miestnosti, tak nemôžeme to pojať touto myslou, pretože nie sme schopní tomu porozumieť. Musíš to dostať niekde sem. Tá miestnosť je tak veľká, že môže pojať stovky miliónov anielov, rovnako ako aj celú cirkev. Takže sediac na tom mieste, tí, ktorí tam sedia, musia byť miliardy, čo je dosť veľké auditorium, dosť veľká hala. A Biblia hovorí, že jeho sláva naplnila celý ten chrám. Izajáš videl serafínov a oni kričali, svätý, svätý, svätý. Mnoho ľudí míňa toto zjavenie. Oni nerozumejú tomu, prečo trikrát svätý. Čo si oni neuvedomujú, je, že toto je hebrejský spôsob písania. V angličtine, a som si istý, že aj vo švédštine a slovenčine, keď my autori alebo písatelia chceme zdôrazniť slovo, tak väčšinou dáme tučné písmo alebo šikmé písmo alebo použijeme nejaký iný spôsob zvýrazňovania, ale nie tak židovskí písatelia. Keď hebrejský písateľ chcel zdôrazniť slovo, tak by takto napísal dvakrát. Vidíte to mnohokrát v evanjeliách. Včera večer som čítal jedno z týchto príkladov. Ježíš povedal, nie každý, kto mi hovorí, pane, pane, vstúpi do Božieho kráľovstva. Ježíš v tejto chvíli nekoktal, he was emphasizing the word Lord. Akorát zdôrazňoval slovo Pane. If you were Matthew, keby si bol Matúš, ktorý v tej chvíli počúval Ježíša, tak by si počul asi niečo takéto. Nie každý, kto mi hovorí, Pane, vstúpi do Božieho kráľovstva, do kráľovstva neba. Matúš, na to, aby zdôraznil to slovo Pane, tak ho napísal dvakrát. Aby niekto napísal v hebrejčine slovo trikrát, tak to zdôrazňovalo, bo vykreslovalo tú najvyššiu dôležitosť, ktoré to slovo mohlo mať. A v písmu
písme to nacházíme velmi zřídka. A kdo napíšeš trikrát, tak to je ta nejvyšší, ten nejvyšší stupeň zdůraznění toho slova. Už víc to nejde zdůraznit. A je len jediné město v celé Biblii, které popisuje Boží atribut, charakter, který je vyvýšený do toho třetího stupňa, a to místo nacházíme přímo tu a potom v zjavení Jana. Kedy Jan viděl čtyři živé bytosti, které křičeli rovnako svätý, svätý, svätý. Čo je udivujúce pre mňa, je, že títo anjeli boli okolo toho trónu po roky a roky a roky. Ale každý moment bola zjavená iná fasáda, iná stránka jeho slávy a všetko, čo oni mohli robiť, bolo volať sláva. Bolo kričať svätý. Oni to kričali tak silno, tak mocne, že otriasali architektúrou nebeskej miestnosti, nebeskej trónnej miestnosti. Viete si to len predstaviť? Halleluja. Počúvajte ma. They're not crying out. Oni nekričali. Power, power, power. Moc, moc, moc. Is God powerful? Je Boh mocný? Absolutely. Absolutně ano. The stars in the heavens with his fingers. On drží hvězdy neba za svými prstami. But that's not what stands out. Ale to nebylo to, co vyvstávalo nad ostatné. Oni nekričali ani. Faithful, faithful. Verný, verný, verný. Is God faithful? Je Boh verný? Absolutely. Určitě ano. Ale to nie je ten charakter, ta charakteristika, která vyvstává nad ostatné. A oni dokonce ani nekričali. Láska, láska, láska. Je Boh láska? Určitě ano. Ale nie je to ta charakteristika, která vyvstává, ta vlastnost, která vyvstávala. Ten jeho atribut, alebo vlastnost, která vyvstává nad všetky ostatné, je jeho svetosť. Amen. If you really want to know the truth, ak by ste chceli naozaj počuť pravdu, a lot of people really don't know what the glory of God is. Mnoho ľudí v skutočnosti nevie, čo je Božia sláva. If you really want to know the truth, ale ak chcete poznať naozaj pravdu, Božia sláva is when his holiness is revealed. Je, keď je zjavená jeho svetosť. See, the Bible says, viete, Biblia hovorí, že Ježíš, keď sa vráti, tak príde po slávnu cirkev. Čo ale urobí tú cirkev slávnu? The power to cast out devils. Moc vyháňa démonov? No. Nie. We need that. Ale my to potrebujeme. Musíme chodiť v tom. Avšak to, čo cirkev urobí slávnou, je to, že cirkev bude svätá a bez poškvrny alebo akýkoľvek vrásky. Halleluja. Keď Izajáš videl pána, pozrieme, čo sa stalo. Verš 5. A tak ja som povedal, beda mi, lebo moje oči videli kráľa Hospodina zástupov, lebo som nečistý rtov. Pozrite sa na mňa. Izajáš bol zbožný muž. V skutočnosti on už v tomto čase bol 10 rokov vo svojej službe. A keď čítate pozorne prvých 5 kapitol, tak on kázal proti hriechu. V 3. kapitole povedal, beda bezbožným. Beda tým, ktorí pijú. Beda tým, ktorí nazývajú dobré zlým a zlé dobrým. Beda pyšným. Súhlasili by ste s tým, že to je správne kázanie? Je to tak? Áno, on je naozaj kazateľom spravodlivosti. Ale predsa len jediný záblesk Božej slávy, Božej svetosti, a teraz zrazu nekričí beda bezbožným, ale začí nakričať beda mne. Said I'm undone. A povedal som. That word undone. Ale the word som används. In the Hebrew. Po hebrejsky. Literally means. Nečistý rtón. V angličtine undone. V hebrejčine znamená nedokonalý. Po prvý krát vo svojom živote. Napriek tomu, že bol zbožným mužom, Izajáš získava skutočné zjavenie o Bohu, ktorému v skutočnosti slúžime. A po prvý krát vo svojom živote
On si samozrejme takisto uvedomal, kto on bol pred svätým Bohom. As a result of Isaiah seeing the Lord. Výsledkom toho, že Izajáš videl Pána. The Bible says he was cleansed. Biblia hovorí, že bol očistený. The angel took the coal from the altar. Aniel zobral uhlík z oltára. He was cleansed. A bol ním očistený. Viete, čo je úžasné? The Lord said. Pán povedal. He began to speak then. Začal hovoriť potom. A povedal, koho pošlem a kto nám pôjde. Viete, keď Boh hovorí, tak je to ako rozhlasová stanica. Ten hlas Pána ide. Ale koľký z vás viete, že nechytíte rozhlasovú stanicu, až dokiaľ sa nenapojíte na tú frekvenciu. Až dokiaľ nezapnete svoje rádio. Boh hovorí, a celý národ mohol počuť to, čo povedal. Ale len jeden muž bol schopný, pretože bol očistený v priamej prítomnosti Pána. Celý národ mohol počuť, kto nám pôjde, koho pošlem. Ale bol len jeden muž, ktorý to počul. A bol to Izajáš, ktorý kričal, ja pôjdem, hľa tu som, pošli ma. Viete, Boh má tak veľa, čo by chcel povedať. Ale hľadá tých, ktorí sú schopní počuť to, čo má k ním povedať. A to sú tí, ktorí sú čistí. Ste stále so mnou. Takže ja meditujem, premýšľam o týchto veciach. Som v modlitbe. A volám, Bože, daj mi čerstvú víziu Ježíša. Daj cirkvi. Daj nám čerstvú víziu Ježíša. My musíme vidieť, aby sme mohli byť očistení, pretože Biblia hovorí, že ako sa vzhliadame v ňom, tak ideme od slávy ku sláve, od svetosti ku svetosti. A tak ja som začal volať k Bohu. Bože, všemohúci Bože, toto musím mať. Musím mať čerstvú víziu Ježíša. Koľko z vás by ste mohli s tým súhlasiť? Ale Pán ku mne prehovoril. Priamo uprostred toho kričania, volania, plakania. Počul som, ako Duch Svätý mi povedal. Takto som nezačal ten verš. A bol som trochu z toho zmetený. Počul som, ako Svätý Duch to začal znova. Takto som nezačal ten verš. A tak som sa vrátil späť do verša 1. A čítal som znova. Roku, ktorého zomrel král Uzajáš. A Duch Svätý povedal, stop. Povedal synu. Uzajáš had to die. Uziáš musel zomrieť predtým, ako Izajáš mohol získať čerstvú víziu mňa. A som povedal, Pane, a kto je vlastne ten chlap Uziáš? Viete, Pán nezvykne zodpovedať otázky, ktoré môžete nájsť sami v Biblii. Tak som si zobral svoju konkordanciu a našiel som toho chlapa v druhej paralipomenom 26. kapitole. Poďte spolu so mnou do druhej paralipomenu 26 a uvidíte tam niečo skutočne mocné. Zistil som, že tento chlap Uziáš bol jeden z kráľov Júdu. Bol priamým potomkom Dávida. Verím, že bol 11. kráľom po smrti kráľa Dávida. V prvom verši kapitoly 26 až do verša 3 poďme spolu čítať. A všetok judský ľud vzal Uziáša, ktorý mal 16 rokov a urobilo kráľom na miesto jeho otca Amaziáša. On vystavil Elón a prinavrátilo Judovi, keď už bol lahol kráľ a ležal so svojimi otcami. Uziáš mal 16 rokov, keď začal kráľovať a kráľoval 52 rokov v Jeruzaleme. A meno jeho matky bola Jecholia z Jeruzalema. Takže 16-ročný začal kráľovať. Now watch verse 4. Ale pozrieme sa na verš 4. Robil to, čo je spravodlivé v očiach hospodinových, všetko tak, ako robil Amaziáš, jeho otec. Chcem sa vás opýtať jednu otázku. Je dobrý alebo zlý král? Dobrý král, je to tak?
Right? Mám pravdu? Pozrime se na verš 5. A vyhledával Boha v dňoch Zachariáša, ktorý sa rozumel videniu alebo víziám Božím. A teraz pozorne počúvajme a čítame tú druhú časť. A v dňoch, v ktorých hľadal Hospodina, dával mu Boh šťastný prospech. Anglické preklad hovorí, až dokiaľ hľadal Hospodina. Povedzte, až dokiaľ hľadal Hospodina. Boh mu dával šťastný prospech, alebo prosperitu. Všetko, čo sa tento muž dotýkal od teraz, začalo prosperovať. Mal šťastný prospech. Znova navracal mesta, ktoré im Filištíny vzali. Posilňoval armádu. Vykopal studne, ktoré boli zasypané. Ako výsledkom toho bolo, že poľnohospodárstvo začína zažívať tie najlepšie časy. Keď poľnohospodárstvo sa darilo v tých časoch, tak celá ekonomika bola na vysokej úrovni. A ja vám poviem, že pod vedúcou úlohou tohto muža, toto kráľovstvo sa vrátilo späť ku prosperite, ktorú poznalo v časoch alebo v dňoch Šalamúna. Až dokiaľ alebo v dňoch, v ktorých hľadal Hospodina, prosperoval, mal šťastný prospech. Ale chcem, aby ste videli, čo sa stalo. Pozrieme sa do verša 16. Ale keď zmocnel, každý povedzte, keď zmocnel, keď prvýkrát začal službu a nikto ho neprichádzal počúvať kázať, nikto si nekupoval jeho knihy, nikto nepočúval jeho kazety, ale zrazu, keď sa stal silným, tak sa jeho srdce pozdvihlo. Čo to znamená, cirkev? Čo to je? What does it mean to have your heart lifted up? Čo to znamená, keď je tvoje srdce pozdvihnuté? Pride. Pýcha. Povedzte všetci, pýcha. Now watch this carefully. Pozorne sa, poďme na to pozrieť. But when he was strong, his heart was lifted up. Ale keď zmocnil, pozdvihlo sa jeho srdce. To his destruction. Až sa i porušil, alebo k jeho zničeniu. A dopustil sa hriechu nevernosti proti Hospodinovi svojmu Bohu, lebo vošiel do chrámu Hospodinovho, aby kadil na oltári na kadenie. A vošiel za ním kňaz Azariáš a s ním 80 kňazi Hospodinovi, udatní mužovia. A postavili sa proti kráľovi Uziášovi a riekli mu, nie tebe, Uziášu, náleží kadiť Hospodinovi, ale kňazom, synom Áronovým, ktorí sú posvetení na to, aby kadili. Vyjdi zo svätyne, lebo si sa dopustil hriechu nevernosti. Ani ti to nebude na česť od Hospodina Boha. Na to sa rozhneval Uziáš a vo svojej ruke držal kadidlo, aby kadil. A v tom, čo bol rozhnevaný na kňazov, zjavilo sa malomocenstvo na čele pred kňazmi v dome Hospodinovom, ako stál nad oltárom, na ktorom sa kadilo. Vzhľadnite na mňa. Chcem sa vás opýtať jednu otázku. Chcem, aby každý z vás ste odpovedali na túto otázku. Teraz sa Uziáš stáva pyšným, stal sa viac duchovným, duchovnejším alebo menej duchovným? Hovoria menej. Nie, nie, to nie je pravda. On predsa prišiel do chrámu, aby uctieval, aby kadil. Duch pýchy a duch náboženstva idú spolu ruka v ruku a posilňujú jeden druhého. Ten jeden pokrýva toho druhého. Pýcha nedovolí človeku, aby pripustil, že sa stal nábožným a že náboženstvo
Náboženstvo na druhé straně bude prikrývat pýchu s uctěvaním v úvodzovkách. Zjistíte, že jedna z těch najsilnějších pých, kterou můžete nájsť, je najdená medzi stěnami církvy, vovnútri v církvi. Tá pícha je velmi chytrým způsobem skrytá za náboženským správaním, chovaním se. Chcem, abyste si všimli něco. Keď Uziáš bol konfrontovaný pravdou, nahneval se. Takýmto způsobem můžete rozlíšit ducha náboženství. Náboženská osoba, která má v sebe pýchu, sa vždycky nahnevá, keď je kázaná pravda, namiesto toho, aby sa pokoril. Presne to isté sa stalo s Kainom. Kain slúžil Bohu svojim vlastným spôsobom. Kain neprinášal obeť baránka, ktorú Boh prikázal. And when God accepted Abel, a keď Boh prijal Abela, accepted Abel's offer, and did not regard Cain, ale nevšimol si Kaina, he got angry. Tak Kain sa nazlostil. And God said to him, a Boh mu povedal, Cain, hey Kain, why don't you just do what's right? Prečo nerobíš to, čo je správne, to, čo je dobré? Prečo mi donášaš svoje obilie? And bring it to me. Prečo nejdeš ku svojmu bratu? To mi nezoberieš niečo si ho stáda. Ja som ti to predsa ukázal. Ukázal som to tvojim rodičom. Ja nechcem fíkové listy, ja chcem obeť baránkov. Ale Kain sa nazlostil a zostal vo svojom hneve, lebo slúžil Bohu svojim vlastným spôsobom. Pýcha ho zničila. Pýcha zničila takisto Uziáša. Uziáš zomrel ako malomocný. Teraz ma počúvajte. Malomocenstvo v starom zákone, v starej zmluve je typom alebo obrazom hriechu v novom zákone. V tých časoch si nemohol vidieť pýchu v Uziášovom srdci. Dnes my o tom vieme, ale vtedy tá pýcha bola prikrytá jeho túžbou uctívať Boha. Duchovní ľudia boli schopní vidieť tú pýchu. Ale keby si stál len okolo a len by si pozoroval, čo sa deje, tak to, čo si bol schopný vidieť, bolo malomocenstvo, ktoré sa zrazu zjavilo na jeho čele. Mám pravdu, je to tak? A zomrel ako malomocný. Dnes I say this with my heart breaking. Ja to hovorím so zlomeným srdcom. I've been traveling 11 years. Už cestujem asi 11 rokov po celom svete a nebolo jediného mesiaca, o ktorom by som vedel za posledných 11 rokov, kedy by som nepočul o aspoň jednom služobníkovi, ktorý upadol do cudzoložstva, alebo o iných vedúcich, ktorí padli do cudzoložstva, alebo nejaký iný viditeľný fyzický hriech. A pálku mi je prehovoril a povedal, John, oni nemajú hormonálne problémy. Oni majú problém pýchy. Ale je to manifestované v tej oblasti. To je to malomocenstvo. So as you can see, že ako môžete vidieť, Uziáš stratil porozumenie toho faktu, kto to bol, kto skrze neho pracoval. My zabúdame, že sme nemali nič, čo by nám Boh nebol dal. To, čo ty máš a čo mám ja, čo by nám Boh nedal. Nič. Absolutne nič. Takže ako môžeme vôbec kedy zabúdať na to, odkiaľ sme to dostali. A to sa stalo s Uziášom. On hľadá Boha a hovorí, o, ja musím hľadať Pána, ale potom zrazu čohokoľvek sa dotýka, prosperuje. A tak zrazu si pomyslí, človeče, mne to funguje, môžem to zvládnuť, môžem povstať a hovorím k ľuďom a ono sa to všetko deje, môžem motivovať ľudí.
lidí. A tým prestává si pamätať to, odkiaľ to vlastne všetko prišlo. A tak pán ku mne prehovoril a povedal, John, pýcha musí zomrieť predtým, ako cirkev môže získať čerstvú víziu mňa. In the year that King Uzziah died. V tom roku, kedy zomrel král Uziáš. In the year that pride died. V ten rok, kedy zomrela pýcha. Videl som pána, hovorí Uzziáš. Now compare Uzziah. Poďme porovnať Uziáša s iným človekom, ktorý sa volá Pavol. Poďme do Filipenom 3. kapitoly. Philippians chapter 3. Filipenom 3. kapitola. Now in Philippians 3, Filipenom 3, to save time, aby sme ušetrili čas, len vám poviem, čo sa tu deje. Pavol otvára tú kapitolu a hovorí o jeho statuse. Rozumiete tomu slovu? O jeho postavení, o jeho výdobytkoch, ktoré získal dovtedy, predtým, než sa stretol s Ježišom Kristom. On povedal, že bol farizeom, a musíte rozumieť tomu, že farizeovia v tom čase neboli len duchovnými vedúcimi, alebo povedzme lepšie náboženskými vodcami, ale boli takisto vládnúcimi vodcami, alebo politickými vodcami. Pretože keď Rím podmanil krajinu, tak dovoloval tým domácim ľuďom, aby si vládli sami. Preto Ježíš musel ísť na súd pred Kajfáša, predtým ako išiel pred Piláta. Takže títo farizeovia boli vysoko hodnotení. A ja vám poviem, že on je jeden z tých veľkých. Je to jeden z tých veľkých prichádzajúcich mužov. A on povedal, ja som spokojený Benjaminovho, povedal podľa zákona, som bol bezúhodný. Povedal, čo sa týka horlivosti, prenasledoval som cirkev. A to prinášalo obrovské potešenie vedúcim Izraela. A tak on nám tu hovorí, že zo všetkých jeho výdobytkov a jeho statusu, ktorý získal, dokiaľ stretol pána Ježiša, a potom hovorí o tom, vo verši 7, ale to, čo mi bolo ziskom, položil som za stratu pre Krista. Vo verši 8, ale pravda, aj pokladám všetko za stratu pre zvrchovanosť známosti Krista Ježíša svojho pána, pre ktorého som to všetko stratil a pokladám to za smeti, aby som získal Krista. Môžete sa pozrieť na mňa? Pavol tu hovorí, že všetky tieto veci, ktorými som bol a ktoré som dosiahol až dokiaľ som stretol Krista, tak ich počítam, považujem za smeti. Skutočný preklad toho slova je lajno, alebo verím, že to nie je poručujúce slovo pre vás ani pre mňa. Posledných 11 rokov v našom dome boli stáme plienky, takže tam bolo veľa hovienok a slovo hovienko bolo veľmi bežné slovo, ktoré sme používali v našej domácnosti. Takže hovienko nie je niečo, k čomu sa rád vraciaš. Nie je to nič, z čoho by si bol pyšný. Mám pravdu? Počúvajte ma pozorne. Takto to je pre každého človeka, ktorý je v pravde a skutočne znovu zrodený. Jeho výdobytky, jeho status, až do chvíle, kedy stretol Ježíša, máš to považovať práve za toto. Nie je to vôbec ťažké, je to? Predsa však Pavol pokračuje a začína hovoriť o jeho výdobytky,
nábytkoch, které má teraz potom, ako stretol Krista. Inými slovami, potom, čo všetko urobil vo svojej službe. A hovorí, vo verši 12 volá tu, nie že by som už bol dosiahol alebo že by som už bol dokonalý, ale sa ženiem, ak by som len aj mohol uchvátiť, čomu som aj uchvátený Kristom Ježišom. Bratia, ja nemyslím o sebe, že by som už bol uchvátil, ale jedno robím na to, čo je za mnou zabudnuté, a potom, čo je predo mnou sa vystírajúc, žením sa. Povedzte všetci spolu so mnou toto. Zabúdam na to, čo je za mnou. Ale teraz nehovorí o tom, čo získal predtým, než stretol Ježíša, ale hovorí tu o víťazstvách, ktoré získal počas služby Ježíšovi. On vlastne hovorí, že jediná cesta, jediný spôsob, ako môžem sa pretlačiť a vystrieť ku tomu vysokému povolaniu, je zabúdať na tie veci. Ja som ešte nedosiahol. Takže teraz, o čom tu hovorí, sú všetky výdobytky v Kristovi. On vlastne hovorí, že ak sa zameriam na tie výdobytky, tak ma to nepustí ku tomu hornému povolaniu. A to je presne, čo sa stalo s Uziášom. On sa začal zameriavať na všetko, čo Boh urobil skrze neho. O čo Boh urobil skrze mňa, skrze moju službu. O, samozrejme, kvôli tomu, že som hľadal Pána. Ale to, samozrejme, kvôli tomu, že som hľadal Pána, začína byť menšie a menšie. Pavel povedal, jediný spôsob, ako sa pretlačím, aby som dosiahol, je, že zabudnem na to, čo Boh urobil skrze mňa a skrze minulosť. V minulosti. Mnoho ľudí používajú tento verš na to, že hovoria ľuďom, zabudnite na svoje pády. Ale v kontexte tohto to vôbec nehovorí. Áno, my všetci by sme mali zabudnúť na svoju minulosť. Pretože tá minulosť nás udržiava vzadu, ale tuto nehovorí o našich pádoch, ale hovorí to o našich výdobytkoch, o našich víťazstvách, na ktoré máme zabudnúť. Pozrieme sa do 1. Korinťanom 15. Poďme sa rýchlo pozrieť do 1. Korinťanom 15. Bude to už len pár minút. 1. Korinťanom 15. Už ste tam? Vidíš, že ešte len otvárate. Ak budete tam, už tak môžete podať amen. Uprite oči na mňa. Táto kniha je napísaná v roku 56 po Kristovi. Po jeho smrti. Pavol už absolvoval dve zo svojich najhlavnejších misijných ciest. A teraz ho tu nachádzame na tretej misijnej ceste. On už bol v regióne Ázie, v oblasti Ázie, vo východnej Európe. He has started churches. Začal cirkvi po celých tých miestach. Cirkvi, ktoré mali veriacich, ktorí predtým nikdy nepočuli o židovskom Bohu. To boli pôvodne pohania. A tento muž niečo naozaj dokázal. Mal obrovskú službu. Pozorne ma prosím počúvajte. Paulus, han fick sitt huvud avhugget. Right between 66 and 67 AD. Pavol bol sťatý, hovoria, medzi rokom 66 a 67 po Kristovi. Keď on napísal tento list, tak to bolo v roku 56 po Kristovi. Takže píše to 10 rokov pred jeho smrťou. Pamätajte na to, už má za sebou spustu, čo dosiahol. Ale už je len 10 rokov pred smrťou, aby bol so svojím Pánom. Ak by sme to mali pripodobniť modernému príbehu, použijeme Lestera Sumrala. Koľko z vás ste ho milovali a rešpektovali? On mal jeden z najvýraznejších vplyvov na môj osobný
osobní život. Ono když jel, aby byl se svým pánem, když měl 83. Já si ho pamatám, když měl 73 rokov. Já jsem pozeral na něho jako na obra víry. Mal jsem velký respekt před ním, protože jsem měl to privilegium poznat ho, keď měl 73 rokov. 10 rokov před jeho smrťou. Tremendous respect. Mal som úžasný rešpekt pred ním. I was sitting at a table with him. Raz som sedel za jedným stolom spolu s ním. A bol tam ešte jeden muž, ktorý sa volal Norvel Hayes. Norvel Hayes was well into his 50s. Norvel Hayes mal okolo 50-ky. Dr. Summerall was about 73. A doktor Summerall mal 73. Dr. Summerall looked at me. A doktor Summerall sa pozrel na mňa. I was in the ministry before he was even born. A povedal, ja som bol už v službe ešte predtým, ako sa tento narodil. A to ma zasiahlo. Wow. He said I was traveling all over the world before he was born. Doktor Samaral povedal, ja som cestoval po celom svete ešte predtým, než sa tento narodil. I mean it really hit me. To ma naozaj zasiahlo. But look what Paul says. Ale pozrime sa na to, čo povedal Pavol. O ňom samotnom. Sme tu 10 rokov pred Pavlovou smrťou. Vo verši 9. He says for I am the least of the apostles. Lebo som najmenší z apoštolov. Hello. Who am not worthy to be called an apostle because I persecuted the church of God? Ktorý nie som hoden volať sa apoštolom, pretože som prenasledoval cirkev Božiu. Mohli by ste sa pozrieť na mňa? Pavol tu hovorí, ja som najmenší zo všetkých apoštolov. Ja som absolútne na spodine s apoštolom. Han säger nämn någon av apostlarna. He's not just talking about the 11. On tu nehovorí len o tých 11 apoštoloch. New Testament, I think there's 23 apostles recorded. Myslím, že v Novom zákone je zaznamenaných 23 apoštolov. So we know there was more. Takže je jasné, že ich bolo o mnoho viacej. Paul says. Pavol tu hovorí, že je úplne na spodku toho hodnotenia. Now. Do you all know what false humility is? Viete, čo je to falošná pokora? False humility. Falošná pokora is when you act humble. Je, keď jednáš pokorne, ale v skutočnosti nie si pokorný. Rozumiete, čo hovorím? In other words. Inými slovami. Oh, it wasn't me. To som nebol ja. Ale pozri sa, čo som urobil. Samozrejme, že to nepovieš. Ale vieš, čo ty myslíš. To znamená, že keď chodíš v tejto falošnej pokore, tak máš tendenciu povedať všetky tzv. Politicky správne veci, ak viete, čo myslím. Viete, ako máte rozprávať, aby to znelo pokorne. Ale dovolte mi povedať toto. That's a lie. Then je to lož. And you know what? A viete čo? You can't write a lie when you're writing the scripture. Nemôžete napísať klamstvo, keď píšete písmo. You can't make politically correct statements when you're writing the scripture. Nemôžete urobiť politicky správne prehlásenia a pritom písať sväté písmo. Takže keď Pavol hovorí, ja som najmenší v tom hodnotení, tak on to naozaj takto myslí. Takýmto spôsobom skutočne videl samého seba. Povedal som najmenší z apoštolov. A pozrieme sa ďalej, čo povedal. Vo verši 10. Ale milosťou Božou, áno, tu je tá milosť Božia, som, čo som. A jeho milosť mne preukázaná, nebola nadarmo. Ale som hojnejšie pracoval, než oni všetci. No pozrite sa na mňa. Teraz to znie, ako keby otvoril druhú stranu svojich úst. Hovorí, mám viacej ovocia, urobil som toho viacej, ako všetci z tých ostatných apoštolov. He just said he was bottom of the barrel. Akorát pred chvíľkou povedal, že bol najmenší z celého hodnotenia a potom sa otočí a hovorí, urobil som to viac ako všetci ostatní. Now, come
Ja, men kom igen nu. Pavol, no čo to? A viete o tom, že ak píšete písmo, nemôžete mať dvojitú reč? Takže ako vôbec mohol Pavol prehlásiť takéto veci? No pozrieme sa na ďalší zbytok verša. Avšak nie ja, ale milosť Božia, ktorá je so mnou. Toto sa mi páči. Halleluja. Now listen. Počúvajte. Listen. Pavol je si tak vedomý, že čokoľvek dosiahol, bolo kompletne a totálne skrze milosť Božiu, Božiu schopnosť, ktorá bola v ňom. V podstate sám seba od toho oddeluje. Pretože vlastne hovorí, ja viem, kto to urobil, viem, koho schopnosť to bola. Môžete to vidieť takto? Boh musí priniesť každého človeka, ktorý má pracovať na vinici, do toho miesta, kedy spozná, že akákoľvek schopnosť, ktorú vlastnia, im bola daná Bohom. Musí ich zlomiť. Ako Mojžiš. Mojžiš bol trénovaný. Biblia hovorí v skutkoch v 7. kapitole, že bol trénovaný a učený v slove, v kázaní slova. Bol vychovaný ako vnuk faraona, bol vyučovaný ako vodca tým najmocnejším národom sveta. On bol vychovaný ako knieža, ako princ. Bol vytrénovaný, aby bol generálom. Bol trénovaný, aby vedel efektívne hovoriť. Ale keď mal 40 rokov, tak prišlo na jeho srdce, o, ja som povolaný, aby som vyslobodil Izrael. A tak ide, aby to vykonal. Áno, áno, v jeho srdci bolo povolanie Božie. Ale strašným spôsobom to minul. Áno, zabil jedného egyptského vojaka. Ale potom musel utiecť pre svoj život až na zadnú stranu púšte. A je to tam, na tej zadnej strane púšte, kde ho Boh láme. Každý povedzte, láme. Počúvajte pozorne. Keď je niekto zlomený, tak to neznamená, že je oslabený. Znamená to akurát, že je pokorený, že je pokorný. Môžete mať koňa, ktorý je mocnejší ako ktorýkoľvek iný kôň. Môže vysoko skákať, môže rýchlo utekať, rýchlejší ako každý iný, ale pokiaľ ten kôň je zlomený, tak ho nemôžeš použiť v boji. Ten kôň musí byť zlomený, pokorený. Zlomený znamená, že sa dostáva do úplnej pokory a nadvlády svojho majstra, svojho pána. Ten kôň potom môže jazdiť priamo, zacválať priamo do boja. A keď letia gulky, letia šípy, keď sú vytiahnuté meče, ten kôň sa nezastaví. Len na pokyn svojho majstra, svojho pána. Je totiž zlomený. A toto Boh musí spraviť s každým jedným z nás. Na to, aby nás ochránil, Saul nikdy nebol zlomený. Dávid na druhej strane bol zlomený. Dávid prešiel 16-ročnou púšťou. Žil v jaskyniach a na púšti. Výsledkom bolo, že Dávid nikdy nepoužil svoju autoritu na to, aby chránil samého seba. Ako náhle sa stal kráľom, tak videl samého seba ako služobníka, ako nízkeho muža. Raz povedal, chcel by som nejakú vodu z Betléma v čase boja. A niektorí z jeho mužov riskovali svoje životy a išli, aby získali tú vodu pre ňoho.
riskovali životy, aby se vrátili s tou vodou. A keď David vzal tu vodu a pozrel se na zbytok svojich mužov, tak vylial tu vodu. A povedal, nedovolím, aby moje autorita mi prinášala prospech. Títo muži, ktorí mi tak slúžia, tú vodu nemôžem piť. Na druhej strane vidíme Saula, ktorý zneužíva svoju autoritu, aby ochraňoval tú službu, ktorú mu Boh dal. On vychoval, alebo zozbieral 3000 vojakov len na to, aby naháňali mladého 16-ročného chlapca, ktorý sa stal hrozbou pre jeho kráľovstvo, ktoré jemu Boh dal. Keď Absalom povstal, aby zaujal trón, to bol Dávidov syn. Dávidov postoj bol, povedal, ak Boh skončil so mnou, čo sa týka trónu, tak nech to má Absalom, pretože moje odplata je jeho prítomnosť. A ja ju môžem mať na púšti, alebo ju môžem mať na tom tróne. David nikdy nehľadal autoritu na to, aby ju používal na ochraňovanie svojej pozície. Vyšiel z paláca a prišiel nejaký muž, ktorý začal preklínať Davida. A Joabov brat, Abišaj, prichádza k Davidovi a hovorí, počúvaj, ako ten chlap ťa preklína, zlorečí ti. Daj mi len slovo, ja ho zabijem. A David sa pozrel na ňo a povedal, čo sa deje, človeče? Nechaj ho tak. Prečo? Ten muž nebol hrozbou pre národ. On len preklínal Dávida. A Dávid povedal, ja nebudem používať svoju autoritu, aby som ochraňoval samého seba. Ja budem pokorený a dovolím Bohu, aby priniesol odplatu. Amen? Moses Takže Mojžiš, keď má 40 rokov, sa snaží vyslobodiť Izrael. A Boh hovorí, myslíš, že to zvládneš? Si veľký, trénovaný. Hej, chlapče, poďme naspäť do púšte. A 40 rokov Boh povedal, ja ťa musím pokoriť. Viete, otázka je, prečo nás Boh vedie do tej púšte? Biblia hovorí, aby nás pokoril, ponížil. Aby sme mohli zvedieť, že jediná vec, ktorú sme dostali, je to, čo nám on dáva. Viete, čo je udivujúce? Potom, ako Boh skončil tých 40 rokov lámania Mojžíša, zrazu Boh k nemu prichádza a hovorí, hej, Mojžíš, ty budeš vysloboditeľom. A čo tento Mojžíš hovorí? O, pane, ja nemôžem rozprávať. Čo tým chceš povedať, Mojžíš? Veď predsa si vychovávaný a mocný v slove v tých najlepších školách sveta. Vidíte, k čomu sa dostal? A Boh hovorí, ty si teraz pripravený. Viete, čo je udivujúce? Keď sa to snažil urobiť vo svojej vlastnej schopnosti a sile, tak zabíja jedného egyptského vojaka. Ale teraz, keď ide v Božej schopnosti, tak potom pochoval celú egyptskú armádu v mori. Amen. What did God say about Moses? Čo Boh povedal o Mojžišovi? Boh povedal, on je najpokornejší, najponíženejší človek na tvári celej zeme. Boh to o ňom povedal. Numeri 12. kapitola, verš 3. He was being criticized. Dobre van kritizovali. By his sister and brother. Jeho sestra a jeho brat ho kritizovali. And God says. A Boh mu povedal. Boh povedal o ňom, on je najpokornejší muž celej zeme. David was a humble man. Dávid bol pokorný človek. God said he was a man after my heart. Boh hovorí, že toto je muž podľa môjho srdca. But now let me say this. A teraz nechajte ma toto povedať. Pokora nemá nič spoločné so slabosťou. Pozorne počúvajte. Náboženstvo nám vykreslilo pokoru ako niečo kedysi bez chrbtovej kosti, kedysi slabý. Ale toto nie je pokora.
Humility pokora is when you are completely, je keď si kompletne, doslova dependent, závislý na ňom za všetky veci. Vo všetkom. Tvoj postoj je, že nemôžem hovoriť, až dokiaľ mi dáš slovo, aby som hovoril. Nemôžem viesť, až dokiaľ mi nedáš múdrosť na to, aby som viedol. Nemôžem sa hýbať, až dokiaľ neviem Božiu vôľu. Ak sa pozrieme na život Saula a pozrieme na život Dávida, tak vidíme tam dva základné rozdiely. Biblia hovorí, že keď Saul sa dostal do časov tlaku, tak sa cítil utlačený a stratil svoje kráľovstvo. Ale keď ideme do 1. a 2. Samuelove, tak nájdeš tam to malé slovo po celom mieste, keď sa hovorí o Dávidovi. David hľadal pána. Keď jeho manželka, jeho ženy, jeho deti boli unesení a chceli ho ukameňovať, tak prišiel David a povedal, kde je kňaz? A on začal sa dopytovať Hospodina. Mám ísť? Alebo nemám ísť? A Boh povedal, choď. To bol rozdiel. Ale viete čo? Počúvajte ma dobre. David bol obvinený z toho, že je arogantný alebo pyšný, že je plný pýchy. Skutočne pokorný muž nie je človek bez chrbtovej kosti, muž alebo žena bez chrbtovej kosti. Naopak, mnohokrát to vyzerá, že sú veľmi smelí. Nábožní ľudia ich budú obviňovať z toho, že sú arogantní. Spomínate si na to, ako Dávid prišiel a uvidel toho Goliáša obra. A Dávid hovorí, kto je ten neobrezaný Filištínec? A Dávidov veľký brat, ktorý tam bol so Saulom, ktorý mal svoje všetky papiere, všetky ordinácie, tak povedal, ja poznám pýchu tvojho srdca. No pozor, pozor, kto mal pýchu z nich dvoch? Jednu kapitolu dozadu, keď prišiel prorok Samuel, tak odmietol toho staršieho brata kvôli pýche. Takže tá, tou istou vecou, ktorú on sám mal, obvinil pokorného človeka Dávida. Pravá a skutočná pokora je tvoja úplná a totálna závislosť na ňom. A je to tvoja absolútna oddanosť pravde. Môžete na toto povedať amen? Pavol, keď tu hovorí, pracoval som viacej ako oni všetci. He knows whose ability it was. On je si vedomý toho, koho schopnosť to bola. It was the grace, the empowerment. On vie, že to bola milosť, zmocnenie od Boha, ktoré bolo pracovalo v jeho živote. When I first went into the ministry, spomínam si, keď som ja prvýkrát vstúpil do svojej služby, vedel som, že som povolaný. To bolo v roku 1984, akurát som začal. What I call Ishmael Ministries. To, čo ja nazývam Izmaelova služba. Do you know what I mean? Viete, čo tým myslím? In other words, I knew I was called. Inými slovami, vedel som, že som povolaný, ale robil som to vo svojej vlastnej schopnosti. Remember Abraham was promised a son? Pamätáte na Abrahama, ktorý mal zasľúbenie, že dostane syna? Keď mal 75 rokov. God didn't say anything about Sarah. Boh at his first time when he was 75. Nehovoril nič o Sáre prvýkrát, keď mal 75. 11 years later. No child. O 11 rokov na to nemal žiadne dieťa. A tak Sára povedala Abrahame, tuto je moja služobnička. Ja som neplodná. Chod s ňou. Musíme tomu dať trochu pomoc, pretože viera bez skutku je mŕtva. Choď pracovať. Získaj to zasľúbenie. A tak mali z toho Izmaela. A Boh povedal,
Jaha. They think, takže oni si myslí, že můžu naplnit moje zaslubeně v jejich vlastné síle. A Bůh byla tak, OK, počkám, kým bude Abraham v přirozeně mrtvý, co se týká produktivity dětí. A tak Bůh počal, kým měl Abraham 99 rokov, a Biblia nám hovorí, že on nehladěl na omrtvení svého těla. A Bůh povedal, teraz můžeš to zaslubené mať. Prečo? Pretože žiadne telo sa nemôže chváliť Božej prítomnosť. Keď ty zomrieš, keď ty považuješ svoje telo za mŕtve, keď považuješ svoju vlastnú schopnosť za mŕtvu, to je čas, kedy Boh hovorí. Teraz si pripravený, aby som mohol priniesť to, čo som zaslúbil. Môžeš zrodiť to, čo Boh prehovoril tvojmu srdcu vo svojej vlastnej sile. A to som ja robil v roku 1984. Moja manželka nejaký deň nedávno našla jedno z mojich videokaziet, kde som kázal ako mladý človek v roku 1984. Keď som to sám videl, skoro som umrel. Doslova som spadol z kresla, kde som sedel, na zem a válal som sa v smiechu a v plači, pretože to bolo tak strašné. I had a tape series. Mám takisto sériu kaziet, ktoré som vtedy vyprodukoval v tom roku 84. Nazývala sa Moc vyprodukovať nezapierateľný dôkaz. Robil som to pre triedu nedelnej školy. Jedna z tých kaziet, tá tretia z tej štvor kazetovej série sa pokazila a preto som ju musel znova nahrať. A tak som to robil vo svojej vlastnej obývačke. Postavil som si takto dve krabice na seba a z toho som si robil svoju kazateľnicu. A kázal som moje manželke a jej najlepšie priateľke. A niekde v polovice toho posolstva oni obidve padli do hlbokého spánku. I am not talking about just kind of this. Viete, ja tu nehovorím len o nejakej ospalosti, ale oni boli v hlbokom spánku s chrápaním a so všetkým. Ja som bol napojený na kazeťák, a tak som nemohol prísť bližšie a trochu ich zobudiť. A tak som musel kázať druhú polovicu toho posolstva do dvom spiacim ženám. A Pán ku mne prehovoril v nedávnych rokoch a povedal mi, dovolil som ti, aby si zachoval kazety z tých čias, aby si vždycky vedel, že čo si bez mojej schopnosti. Aby si videl, kto si bez mojej schopnosti. I remember. Spomínam si, keď Pán ku mne prehovoril. Povedal mi, chcem, aby si napísal knihu. Viete, ja som nenávidel angličtinu. Nenávidel som písanie. Ja mám inžinierský diplom z jednej vysokej školy z Ameriky. A jediný dôvod, prečo som išiel študovať inžiniera, bol ten, aby som nemusel mať nič spoločné s angličtinou. Preto som to vlastne urobil. Takže keď Pán ku mne prehovoril v roku 92, chcem, aby si písal knihy. Som povedal, ej, Bože, máš zlého chlapa. Pane, to je zlá voľba. Nenávidím písanie. Takže som nič neurobil. Bol som v tom druhom extréme. Aj Mojžiš sa dostal do problému, pretože trošku prehnal ten extrém. A tak 10 mesiacov, potom ako Boh ku mne hovoril, som neurobil ani len jedinú vec. Ale po tých 10 mesiacoch Boh ku mne poslal dve rôzne ženy v období 2 týždňov. Tieto dve ženy boli z 2 rôznych štátov Ameriky a obidve mi dali presne exaktne rovnaké proroctvo. Oni povedali toto. Ak nenapíšeš knihy, ktoré ťa Boh povolal napísať, tak on dá to posolstvo niekomu inému a on bude teba súdiť za to. A keď mi to povedala tá druhá žena, Božia bázeň zasiala môj život. A ja som povedal, radšej budem písať.
Ajajaj, to bol dobrý preklad. A tak som si sadol a začal písať. A spomínam si na to, keď som urobil to rozhodnutie. Božia prítomnosť naplnila celú moju miestnosť. A z týchto prstov vychádzali také veci skrze moju myseľ, o ktorých som v živote nepremýšľal. Nikdy som to nepočul kázať po celý môj život. Ja som býval tak nadšený, že som vyskakoval spoza stola a povedal som, to je tak dobré, tak požehnané. A ja som vtedy naozaj vedel, kto to písal. To som nemohol byť ja. Áno, ja som bol ten, tá nádoba, ktorú Boh používal, ale ja som vedel, že odkiaľ to prichádza. A to ma nechávalo úplne udiveného. Vedel som, kto písal tie knihy. Ste stále so mnou? Spomínam si, jeden muž robil interview so mnou v národnej rozhlasovej stanici a rozprával o týchto mojich knihách. Začínalo to byť trochu nepríjemné. Viete, začal rozprávať o tom, koľko sa predalo kusov a kopí a o všetkých týchto veciach. A ja som začínal byť nejaký nepokojný. Pretože som vedel, že ten zámer to všetko bol na zlej osobe. A tak som sa pozrel na toho človeka a povedal som mu toto. Vieš, je mnoho pastorov, ktorí toto počúvajú. Pastor možno 100 členov zboru, možno 150-200 ľudí v zbore, v nejakom malom meste. A oni robia presne to, čo ich Boh povedal robiť. A povedal som, nikdy nebudú možno na prednej stránke tvojho časopisu. Nikdy nebudú v tvojom televíznom programe. Ale oni budú stáť v predných líniách neba. Povedal som, pane, v Kazateľovi je napísané, kapitola 3, verš 14, viem, že všetko, čokoľvek Boh robí, je na veky. A nič nemôže byť k tomu pridané. Podal som, vieš, že ty a ja nemôžeme pridať ani len jedinú vec k tomu, čo nás Boh povolal robiť. Podal som, jediná vec, ktorú môžeme spraviť, je poplieť to, skaziť to. A povedal som, a to spôsobuje, že mám bázeň pred Bohom. On sa pozrel na mňa a uvedomil si. Are you with me? Erumeme. Ste stále so mnou? So Paul says. Takže Pavol hovorí, co všetkých apoštolov, ja som na spodku celého hodnotenia. Ste tu? Now, look up at me. Pozrite sa na mňa. Let's go. Seven more years. Pozrime sa spolu o 7 rokov ďalej. To znamená 62 po Kristovi. Rok 62 po Kristovi. Efezianom kapitola 3. O chvíľku to zakončím, celú tú múdrosť Božiu. Now when you get there, Efezianom 3. kapitola. Let me fold it. Ak sa tam obrátite Biblie, pozrite na mňa. Now. The book of Ephesians, kniha Efezianom, was written between 62 and 64 AD. Bola napísaná niekedy medzi rokom 62 až 64 po Kristovi. Pamätajte na to. 2-4 years before his head comes off. Že to je 2 až 3 roky predtým, ako mu odsekli hlavu. So if we go back to our example of Lester Sumrall. Ak by sme sa mali vrátiť k nášmu príkladu Lestera Sumralla. Tak teraz by to bol tak 79 rokov starý. Samozrejme, v tom čase Pavlova služba urobila o toľko viacej. Viete o tom, že služobnosti sú ako ovocné stromy. I remember when we planted our first orange tree. Spomínam si na to, ako sme u nás doma zasadili plný pomarančovník. Prvé 3-4 roky nevyprodukoval ani jediný pomaranč. And I kept going out there every year waiting for my orange. A tak ja som chodil každoročne pozerať na svoje pomaranče. Ale asi tak na 4. rok mali sme prvý pomaranč. Pamätám si, že sme zožali ten svoj pomaranč. Picked that orange. Zobrali sme ho z toho stromu. Doniesli
do svojej kuchyně, rozrezali na 4 části. Já s Lízou a naše dvě děti si pochutnali na našem prvom ovoci. Ale na další rok, už tam bylo 12 pomarančov, ale další rok, Víte, ako ten príbeh pokračuje. To už boli stovky pomarančov. It's like if you look at a curve, it goes like this. It looks like a ak sa pozrieme na tú krivku, tak ide takto. Ide to ako keby moc nerastie a potom zrazu. Presne tak, to je to so službou. Hľadáš Boha, modlíš sa a hovoríš si, Pane, veľa sa to nedeje. A zrazu nesieš ovocie správne obdobie. A teraz to ide len hore a hore a hore a hore. Takže Pavol je akorát na tej hornej časti krivky. Počas tých 7 rokov on robil o toľko viacej. Už má za sebou svoju štvrtú misijnú cestu. Teraz už má cirkvi nielen vo východnej Európe, ale aj v západnej Európe. A chcem, aby ste sa pozreli, čo hovorí sám o sebe. Mysleli by ste si, že povie, hej, ja som ten muž. Mám niečo, čo by som vám chcel povedať. Ale nie, pozrite sa na to, čo Pavol hovorí. Vo verši 7, kapitola 3. He said, of which I became a minister according to the gift of grace of God. Ktorého som sa stal služobníkom podľa daru milosti Božej. Given to me by the effective working of his power. Ktorá mi je daná podľa pôsobenia jeho moci. Verse 8. Verš 8. Mne, who am less, najmenšiemu, najmenšiemu od všetkých svätých, je daná tá milosť. Pozrite znova na mňa. 7 rokov pozdejšie, potom ako sme čítali, hovorí sám o sebe, teraz som najmenším zo všetkých svätých. Hovorí, som úplne na dne toho celého hodnotenia. Som úplne na dne celej cirkvi. Takže vidíte, on ide od toho prehlásenia, že je najmenší zo všetkých apoštolov do terajšieho stavu, kedy vidí sám seba ako najmenšieho, ako najnižšieho zo všetkých svätých, ktorí sú v cirkvi. A viete čo? On to skutočne tak musel myslieť. Pretože nemôžeš povedať politicky správnu vec, keď píšeš písmo. Takže ako sa Pavol pretláča k tomu vysokému hornému povolaniu? On ide skrze pravú skutočnú pokoru. A čo je vlastnosť? Čo je vykreslenie toho? Premýšľame o Ježišovi. Prišiel ten bohatý mládenec za Ježišom a nazýva ho dobrým učiteľom. A čo mu povedal Ježiš na to? Povedal, prečo ma nazývaš dobrým? Nikto nie je dobrý, len Boh. O, veď samozrejme, Ježiš je dobrý. On je predsa syn Boží. Ale on si nechcel pripustiť ten atribút. A to je naozaj úžasné, udivujúce. Akým atribútom, vlastnosťou sa píšil? On povedal, prídite ku mne a vezmite moje jarmo, pretože ja som meký a pokorného srdca. Tým sa píšil svojou pokorou. Pavol vlastne hovorí, na to, aby som sa mohol dostať, aby som mohol dosiahnuť to svoje horné povolanie, aby som mohol poznať Boha, tak sa musím dostať k tomu skrze pokoru. Nie falošná falsifikát pokory, ale pravá pokora. Viete čo? Keď sa pozrieme do 1. Timoteovi, kapitola 1, a týmto skončím, toto bolo povedané asi rok predtým, ako mu bola sťatá hlava. Takže to píše úplne na konci svojho života. Počúvame dobre, čo hovorí Pavol sám o sebe.
Kapitola 1, verš 15. This is a faithful saying. Verné je to slovo and worthy of all acceptance. A hodno každého prijatia. Christ Jesus came into the world to save sinners. Že Kristus Ježíš prišiel na svet spasiť hriešnikov, of whom I am. Z ktorých I am. I am. Som ja. Prvým som hriešnik číslo 1. A toto je človek, ktorý poznal realitu nového stvorenia. Vidíte, že v jeho živote ako sa tlačí do pokory, ako vchádza do pokory. A Biblia je veľmi jasná v tom, že sú to pokorní. Žalm 25, verš 9, sú to pokorní, ktorým Boh ukáže svoje cesty. Sú to pokorní. Prečo Mojžiš poznal Božie cesty? Pretože bol tým najpokornejším mužom na tvári celej zeme. Amen. Môžete na to povedať amen? Žeňte sa za pravou pokorou, aby ste mohli naplniť váš osud, vaše poslanie. Amen. Amen. Otče, v mene Ježíša, ďakujeme ti za to, čo si nám dal. A teraz, Pane, modlím sa, aby Tvoje slovo sa nevrátilo späť prázdne, ale aby naplnilo a vykonalo to, k čomu bolo poslané. Mene Ježíša. Mene Ježíša. Chcem sa vás opýtať toto. Chcem, aby sme sklonili svoje hlavy, zatvorili svoje oči. Koľký z vás, ktorí počúvate, by ste mohli povedať, ja vás nechcem volať dnes sem dopredu, pretože na to nemáme čas, ale musím vám dať šancu tam, kde ste na svojich stoličkách, aby ste boli veľmi úprimní s Duchom Svätým. Ak by vám povedal, ak by si ty povedal, je pýcha v mojom živote, zabudol som na to, odkiaľ som prišiel, odkiaľ som vyšiel. Zabudol som, že všetka tá schopnosť je od Boha v mojom živote. A dnes ráno som to videl tak jasno, napriek tomu, že som bol plný ohňa pre službu, tak som ušiel do pýchy, vpadol som do pýchy. Ak si to ty, ktorého som popísal, a si pripravený čin pokánie zo svojej pýchy, obzvlášť teraz hovorím tým, ktorí sú v službe pre Pána. Ak si to ty, tak zdvihni svoju ruku. Po celé miestnosti sú ruky hore. Len ju drž pred Pánom a povedz toto zo svojho srdca. Ježíš, odpusti mi. Ja sa pokorujem. Ja uznávam Tvoju schopnosť. Pane, ja sa obliekam do pokory v mene Ježíša. Amen. Amen. Môžete dať ruky dole. Ďaká Bohu. Ďaká Bohu. Haleluja.